Dobrý večer, milé deti. Dnes vám rozpoviem rozprávku o červenej čiapočke. Urobte si preto prosím pohodlie a počúvajte. Kde bolo, tam bolo raz jedno malé dievčatko, ktoré malo starú mamu. Dievčatko bývalo v dedine a stará mama v nedalekej hore. Stará mama uplietla raz svojej vnučke červenú čiapočku. Čiapočka dievčatku tak pristala, že každý, kto ju v nej videl, ju volal červená čiapočka. Raz mamička povedala svojej dcérke: Červená čiapočka, ochorela nám stará mama, zaniesieš jej prosím obed? Červená čiapočka poznala dobre cestu k starej mame. Neraz jej už niesla čerstvý chlieb alebo mlieko. A stará mama vždy mala pre ňu nejaký dobrý cukríček. Mamička doniesla košík, pokladla doň hrnček, chlieb a ovocie. To všetko zakryla obrúskom a podala dievčatku. Cestou sa mi nikdy nepristavuj, napomenula dievčatko. Nie, pôjdem rovno k starej mame, sľubovala. A tak si ide červená čiapočka chodníkom a zrazu tu stretne vlka. Ona nevedela, aký je vlk zlý a preto sa mu prihovorila. Dobrý deň, vlčík. Dobrý deň, červená čiapočka, kdeže ideš? Ochorela nám stará mama, tak jej nesiem obed. A kdeže býva stará mama? Spýta sa jej vlk a už si v mysli kuje zlé plány. Tu v hore, v malej dreveničke, odpovie červená čiapočka. Vlk sa jej na všetko o starej mame povypytoval a myslel si pritom: najprv zjem starú mamu a potom i túto čiapočku. Od spokojnosti sa oblízal a nahlas povedal: Pozri sa, červená čiapočka, koľko je tu kvetov, natrhaj z nich starej mame. Mamička dievčatku prikázala nikde sa nepristavovať, ale akú radosť by kvety urobili starej mame. A lúčka je ozaj samý kvet. Biele tulipány, červené klince, beláce zvončeky. Červená čiapočka položí košík na trávu a ide trhať kvety. Vlk sa ticho vytratil. Červená čiapočka trhá zvončeky, hľada nezábudky a zachodí vždy hlbšie a hlbšie do hory. A vlk zatiaľ našiel domček a zabúchal na dvere. Kto je? Ozve sa stará mama. To som ja, červená čiapočka, nesiem vám obed, hlási vlk hlasom tenkým ako len vládze. Poď dnu, dvere nie sú zamknuté. Vlk stisol kľučku, vošiel do izby. Stará mama leží v posteli pri obloku. Vlk za ňou skočil a u starej mamy nebolo. Potom si na hlavu uviazal jej čepiec, oblok zastrel záslonou a ľahol si do postele. Keď červená čiapočka nadrhala do kvetov, našla stratený chodník a s košíkom na ruke cupkala k starej mame. Keď prišla k domčeku, zaklope na dvere a volá: Stará mama, otvorte, nesiem vám obed. Stisni len kľučku, červená čiapočka, dvere nie sú zamknuté, napodobní vlk starú mamu. Červená čiapočka vojde dnu a v izbe je polotma. Ide s košíkom k posteli, vidí slabo, ale aj tak sa jej zdá stará mama čudná. Díva sa na ňu a odrazu povie: Joj, stará mama, aké vy máte veľké uši. To preto, aby som ťa lepšie počula, zahúhle vlk. O chvíľu dievčatko zas povie: Joj, stará mama, aké vy máte veľké oči. To preto, aby som ťa lepšie videla, zahúhle vlk. A prečo máte také veľké ústa? To, aby som ťa ľahšie zjedla, povie vlk a A už je čiapočka tam. Ej, ale to bola hostina, povedal si vlk. Pohľadkal si plné brucho a rozvalil sa na posteľ. O chvíľu zaspal a začal chrápať. Šiel okolo hora. Bol to dobrý sused starej mamy. Keď už bol pri dreveničke, vidí dvere do korán a zdalo sa mu, že dnu kto si chrápe. Vojde dnu, pozrie na posteľ a len tak ho myklo. Hneď vedel, kto je štepsi, a aj vedel, čo sa tu stalo. Vzal zo stola nožnice a nastrihol vlkovi brucho. V roztrižku sa pohne noha v žltej topánočke. Horal chytro strihal ďalej a naraz hop, vyskočila odtiaľ červená čiapočka a za ňou i stará mama. Ako tam bolo dusno, povie červená čiapočka a od radosti, že je vonku, vyboskávala uja horára. Starej mame hneď choroba prešla. Dlho sa ale neradovali, ale všetci traja nanosili veľkých skál. Skal ich povkladali vlkovi do brucha a brucho dobre zašili. Potom sa pokryli a dávali pozor, čo bude vlk robiť. Onedlho sa vlk zobudí a zívne. Zafučí, ale som sa dnes objedol. A aký som smedný, taký smedný, musím si ísť nájsť studničku. Fučiac zíde vlk dole z postele,
Za ním ticho horár, stará mama a červená čiapočka. Vlk nevládze. Čo krok, to sa mu podlomia nohy. V studničke sa len po biede dovlečie. Nachýli sa, smedno začne piť a naraz čľup padol do studničky. Ťažké skaly sa mu v bruchu prevážili a stiahli ho dolu. Studnička bola hlboká a vlk sa utopil. Horár, stará mama a červená čiapočka boli šťastní a veselo sa vrátili domov. Zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Tak milé deti, to je koniec rozprávky o červenej čiapočke. Dúfam, že sa vám táto rozprávka páčila. Ak áno, prosím prihláste sa na odber mojich videí a ďalšie rozprávky vás budú čakať už čoskoro. Ďakujem vám za pozornosť a prajem dobrú noc. Ak si túto rozprávku prajete vypočuť aj v anglickom jazyku, prosím kliknite na odkaz.